Tretia kapitola. Zázračná moc vášho podvedomia. Podvedomie má nekonečnú moc. Inšpiruje a riadi vás a vyvoláva vo vašom vedomí všetky mená, skutočnosti a situácie uložené hlboko vo vašej pamäti. Riadi činnosť srdca, krvný obeh a celý tráviaci a vylučovací proces. Ak zjete kúsok chleba, vaše podvedomie ho premení na organické tkanivo, svalstvo, kosti a krv. Vlastné tajomstvo tohto procesu zostáva utajené dokonca aj pred pohľadom najvzdelanejších a najbystrejších ľudí. Podvedomie kontroluje všetky životné procesy a funkcie vášho organizmu a pozná riešenie všetkých problémov. Podvedomie nepozná oddych. Je vždy na svojom mieste. Sami sa môžete presvedčiť o zázračnej sile podvedomia tým, že mu vždy bezprostredne pred spaním zadáte celkom určitú úlohu. S radosťou zistíte, že toto vôľové rozhodnutie uvoľní vnútorné sily, ktoré sa postarajú o želaný výsledok. Tu je teda prameň všetkej moci a múdrosti, ktorý vám ukáže prístup k tej sile a nekonečnej moci, ktorá hýbe svetom, určuje dráhu planét a necháva svietiť slnko. Podvedomie je prameňom všetkých vašich ideálov, úsilia a nezištných cieľov. Okom tohto subjektívneho ducha objavil Shakespeare veľké pravdy, ktoré zostali utajené priemerným ľuďom jeho čias. A nepochybne to bola reakcia podvedomia, ktorá inšpirovala gréckeho sochára Féidia, aby znázornil svoje predstavy o kráse, poriadku, harmónii a súmernosti do mramoru a bronzu. Tá istá sila viedla talianskeho maliara Rafaela maľovať Madony a skladateľa Ludwiga von Beethovena skladať nádherné symfónie. V roku 1955 som prednášal na univerzite Yoga Forest v Rišikéši v Indii a mal som možnosť rozprávať sa s istým chirurgom z Bombaja. Hovoril mi o doktorovi Jamesovi S. Daleovi, škótskom chirurgovi, ktorý pracoval v Bengálsku ešte predtým, ako bol objavený éter či iné prostriedky narkózy. V rokoch 1843 až 1846 uskutočnil doktor S. Dale 400 komplikovaných zákrokov, medzi iným aj amputácie, operácie nádorov, operatívne ošetrenie očí, uší a hrtana. Všetky tieto zákroky vykonával pacientom v duševnej narkóze. Indický lekár v Rišikéši mi povedal, že pooperačná úmrtnosť pacientov doktora S. Dalea bola veľmi nízka, asi 2 až 3%. Chirurgické zákroky prebiehali celkom bezbolestne a ani jeden pacient nezomrel na operačnom stole. Doktor S. Dale uviedol pacientov do hypnotického stavu a ich podvedomiu sugeroval, že u nich nemôže vzniknúť nejaká infekcia ani sepsa. Táto skutočnosť je o to pozoruhodnejšia, že doktor S. Dale pôsobil oveľa skôr ako Louis Pasteur, Joseph Lister a ďalší vedci, ktorí poukázali na bakteriálny pôvod mnohých ochorení a na príčinu mnohých nebezpečných infekcií, ktorou bola nedostatočná sterilizácia prístrojov a operačných sál. Indický chirurg pripisoval nízku úmrtnosť a ohraničený počet infekcií len sugestívnemu pôsobeniu hypnotickej sily doktora S. Dalea. Organizmus pacientov reagoval v úplnej vzhode so sugestiami vpečatenými do ich podvedomia. Veľmi ma potešilo, keď som sa dopočul, že už takmer pred 120 rokmi tento chirurg objavil zázračné a neobyčajné pôsobiace sily podvedomia. Nezmocní sa aj vás pri myšlienke na nadprirodzené sily subjektívneho ducha, pocit úcty a šťastia? Pomyslite si len na možnosti mimozmyslového vnímania, ako je napríklad jasnovidectvo, na jeho nezávislosť od času a priestoru, na moc oslobodzovať od bolesti a utrpenia a na schopnosť nájsť riešenie pre všetky problémy. Tieto a mnohé iné skutočnosti jasne poukazujú na existenciu duševnej moci a múdrosti. Nekonečnosť týchto síl a veľkosť zázrakov, ktoré vyvolávajú, musia dojať každé ľudské srdce a naplniť ho radostnou vierou v jedinečnú moc podvedomia. Podvedomie je knihou vášho života. Akékoľvek myšlienky, presvedčenia, názory, teórie alebo dogmy, ktoré natrvalo vpečatíte do svojho podvedomia, sa uskutočnia ako životné podmienky, stav alebo udalosť vo vašom živote. Každý duševný vnem dostane skôr či neskôr reálnu podobu. Váš život má dve stránky, vedomú a podvedomú, viditeľnú a neviditeľnú.
Svet myšlienok a svet ich materiálneho vyjadrenia. Váš mozog príjme každú myšlienku, pretože je orgánom vášho vedome mysliaceho ducha. Len čo váš objektívny, respektíve vedomý duch príjme príslušnú myšlienku, postúpi ju ďalej k solarplexu, ktorý je označovaný aj ako mozog podvedomia. Tam vaše myšlienky a predstavy rozvinú svoje reálne pôsobenie a prejavia sa vo vašich zážitkoch. Ako sme už podrobne vysvetlili, vaše podvedomie nevie robiť nejaké logické námietky. Bez váhania príjme všetko, čo mu prikážete a neobmedzene splní súdy a závery vášho vedomia ako istú skutočnosť. Tak sa stane každá myšlienka viditeľným zápisom v knihe vášho života. Známy americký spisovateľ a filozof Ralph Waldo Emerson raz povedal: Človek je taký, ako celý deň myslí.